teda skúsme si rýchlo povedať, že toto lietadlo je to... 15 kilometrov, takže na hranicu vesmíru. S týmto lietadlom sa môžete a pomalý slow roll tu na sviači. Siaf 2017. Pán kapitán Štefan Šanko vám tu na sliači na Siaf 2017 predvádza Eurofighter. Nech sa páči. Celého projektu sa vytvorilo vyše 100 000 pracovných miest, takže má to aj túto stránku, toto vojenské letectvo. Francúzsko, Británia, Španielsko spustili program FEFA, teda pristávacie svetlá zapnuté, podvozok vysunutý, môžeme pristávať. Ďalší štart, Bohu vďaka, ďalšie pristátie. Ja by som iba opäť raz pripomenul rodičom Maťka Jablonka, že ho tu teda stále máme. On si tu tak spokojne sedí, niečo sa napil, takže Maťa Jablonka stále tu tak trošku čaká na svojich rodičov tu na komentátorskom stanovišti, ale teda na pódiu. Medzi tým môžeme zakývať pilotovi rakúskych vzdušných síl a teda aj zamávať dnešnému dňu ukážke Eurofighter Typhoon.